Vážený pán riaditeľ, dámy a páni, kolegovia, myslím si, že prínos Gabčíkova, Čúňova a celej tejto infraštruktúry pre Slovensko je nespochybniteľný a práve preto od momentu, ako som sa stal podpredsedom vlády a ministrom životného prostredia, som povedal, že budeme vzdávať úctu a uznanie aj tým, ktorí naozaj tieto veľké veci na Slovensku pomohli realizovať, ale aj doposiaľ tu sú. Vodohospodárska výstavba disponuje s jednými z najlepšími odborníkmi, ktorí tu sú. Naozaj tí ľudia tomu venujú celý svoj život profesný. A Gabčíkovo, tak ako je, ochránilo nielen častokrát slovenskú stranu od rôznych záplav, ale túto úlohu plní aj pre našich priateľov v Maďarsku. Je to nespochybniteľné a sme radi, že význam tohoto diela je taký, aký je ekonomický. Môžeme potvrdiť, za minulý rok vyše 220 miliónov eur vďaka tomuto dielu išlo do rozpočtu cez rôzne odvody. Myslím si, že aj za tento mesiac, keď ste videli, aká vlna smerovala na Slovensku aj s kolegmi zo Slovenského vodohospodárskeho podniku, sa dokázalo zmanéžovať ten prietok vody tak, že nie len ochránili životy a zdravia ľudí, ale zároveň aj dokázali pre štátny rozpočet priniesť viac ako 30 miliónov eur. Gabčíkovo dnes je veľmi dôležitým hráčom aj pri lákaní nových investícií na Slovensko. Chcem povedať, že napríklad aj viacerí investori, veľkí investori, aj nedávno, ktorí boli ohlásení, komunikujú s nami ohľadom možnej dodávky zelenej časti elektrickej energie, ktorá dáva ich produkcii vyšší zelený certifikát. A práve aj toto vodné dielo hrá teraz dôležitú úlohu pri tom, aby Slovensko vedelo získať ďalších veľkých investorov na územie Slovenska, ktorí zvýšia zamestnanosť, ktorí zvýšia blahobyt slovenských občanov. To, čo je dôležité pre nás, že dnes dokážeme aj identifikovať rôzne ďalšie momenty rozvoja vodného diela. Bavíme sa o tom, že vznikne neďaleko v tomto areáli veľké centrum na skladovanie elektrickej energie v oblasti batérií, čo pomôže tomu, aby keď sú veľké fluktuácie ceny na burzách a najmä keď cena je nižšia, aby nemusela byť predávaná za nižšiu cenu, ale aby bola držaná elektrina v nejakom úložisku a následne sa dostávala na trh v momente, kedy tá cena bude na burze vyššia. Toto všetko nám umožňuje ešte mať väčšie príjmy pre štátny rozpočet a pre rozvoj tohoto podniku. Ja chcem naozaj tiež zvýrazniť význam tohoto diela pre rôzne vodné športy. To, čo máme v pláne, je kompletne rekonštruovať vodný areál v Čuňove. Pán riaditeľ už vykonal určité kroky, aby sa vodohospodárska výstavba naspäť vrátila k tomu areálu, ktorý tam je, ktorý je z nášho pohľadu veľmi zanedbaný. Mali je tam rozvoj, chceme to kompletne zrekonštruovať, aby to naozaj bola výkladná skriňa aj pre vodné športy. Som veľmi rád, že aj Gabčíkovo si plní svoju takú spoločenskú úlohu pri podpore areálu vodných športov a týchto aktivít. Aj myslím, že zo zisku tohoto diela sa naďalej budú podporovať aj takéto športové aktivity, ktoré do tohoto regiónu patria. Takže to, čo nás čaká v najbližšom období, sú výrazné investície pri odstraňovaní napríklad sedimentov. Myslím si, že už budúci týždeň s pánom ministrom dopravy budeme môcť ukázať spustenie projektu odstraňovania tých kálov na dne rieky Dunaj, ktoré naozaj sú v dosť zanedbanom stave a myslím si, že aj pre priechodnosť celej tej vodnej tepne je to nesmierne dôležité a naozaj aj za pomoci ministerstva dopravy, ktoré dokázalo spolu s vodohospodárskou výstavbou, so Slovenským vodohospodárskym podnikom, ale aj s ministerstvom životného prostredia vyriešiť množstvo administratívnych prekážok, ktoré v tom projekte boli, tak sa nám ho podarilo dotiahnuť do úspešného konca a verím, že budúci týždeň budeme môcť spustiť už odstraňovanie sedimentov. Takže naozaj som veľmi rád aj tak symbolicky, že sa tu môžeme stretnúť. Verím, že táto tradícia, kedy naozaj na Slovensku si začneme uctievať tých, ktorí prispeli k veľkým veciam a pán Binder tam určite patril. Zobral na seba osobnú zodpovednosť preklopenia toku Dunaja, výstavby v podstate a spustenia tohoto úžasného projektu, najmä v tej druhej časti Čuňova, je kľúčové preto, aby celý tento komplex vedel fungovať tak, ako funguje. To, čo chcem potvrdiť, pre Slovensko je veľmi dôležité mať výborné vzťahy aj s našimi priateľmi v Maďarsku.
preto aj rokujeme veľmi intenzívne o finálnom nejakom usporiadaní sporu ohľadom Gabčíkova Naďmaroš. Našim cieľom, teda cieľom slovenskej strany určite je, aby sme zohľadnili realitu, ktorá dnes na Dunaji je. Verím, že táto snaha je aj na strane Maďarskej republiky. Vysporiadanie tohoto problému, ktorý sme obe strany zdedili a ktorý je nejakým výsledkom vývoja, historického vývoja, ktorý už nezmeníme, by malo byť práve prehlbenie našej spolupráce, možno aj naštartovanie nejakých ďalších spoločných aktivít a taktiež aj to, aby sme aj napríklad cez tie nové investície, ktoré tu budeme realizovať, či už teda do uskladnenia elektriny, do batériových úložisk, alebo poprípade riešime ešte teraz otázku aj možného spustenia výroby zeleného vodíka, pretože naozaj v Strednej Európe málo takýchto prípravných komplexov ako tento na to, aby sa naozaj ten vodík vyrábal zo zeleného zdroja. Toto všetko nám umožní ako keby mať vyššiu dispozičnú elektrickú energiu, ktorú budeme vedieť ešte za lepšie ceny predávať a chcem aj teda toto cesto potvrdiť, že náš záujem dohodnúť sa s maďarskou stranou je vážny a verím, že príde do úspešného konca, že kedy budeme vedieť, či už ja alebo pán minister energetiky na maďarskej strane predstaviť nejakú dohodu predpripravenú vládam, našim premiérom a zrejme potom aj k zmene nejakej medzinárodnej zmluvy. Takže ďakujem ešte raz všetkým zamestnancom. Naozaj Slovensko môže na vás byť hrdé, pretože toto je veľkolepé dielo a jeho prínos je naozaj obrovský. Takže ďakujem pekne. My sme, v podstate aj ja som inicioval na vláde rokovanie o tom, ako si predstavujeme, že bude vyzerať vodohospodárska výstavba, podnik, ktorý teda má na starosti Gabčíkovo a ostatné objekty. A potom máme Slovenský vodohospodársky podnik, ktorý má na starosti manažovanie toku riek, ktorý má na starosti protipovodňové opatrenia a tak ďalej. Veľmi dobre vieme, že Slovenský vodohospodársky podnik je dlhodobo vo vážnych finančných problémoch, pretože aj zo štátneho rozpočtu nechodia príspevky vo výške tej, ako sú čo je len oprávnené mzdové náklady. Ten vodohospodársky podnik má približne 70 miliónov eur iba mzdové náklady a zo štátneho rozpočtu tam za uplynulé obdobie chodí 2,5, 3, 3,5. To znamená, my sme došli do momentu, keď si treba povedať, či Slovenský vodohospodársky podnik štát chce, pretože nestačí iba založiť zákonom nejaký podnik, navaľať mu kopu povinností zo zákona a potom mu nedá na to finančné prostriedky. To, čo ako minister som inicioval, že musíme zviesť vážnu debatu, ktoré činnosti teda necháme na Slovenskom vodohospodárskom podniku, či ho necháme ako samostatný subjekt. Ak ho nenecháme, tak potom aké bude financovanie, pretože Slovenský vodohospodársky podnik musí byť naozaj solidne financovaný, aby dokázal plniť to, čo plniť môže. Preto som inicioval aj na vláde záväzok, aby sme do konca tohoto mesiaca zrealizovali nejaké štúdie, analýzy a výsledkom nich by malo byť fundované rozhodnutie, či sa tie podniky spoja, pretože vodohospodárska výstavba je podnik, ktorý je teraz v úžasných, ako ste počuli, v úžasných číslach, len za teda minulý rok išlo 220 miliónov do štátneho rozpočtu alebo na základe rôznych odvodov. A potom tu máme silne podvyživený podnik, ktorý ale potrebujeme na to, aby vôbec sme vedeli klásť otázky, že čo bude so slovenskými riekami, tokmi, protipovodňovými opatreniami. No a vyšlo nám z toho, naozaj chceme poďakovať všetkým tu prítomným, ktorí veľmi intenzívne, profesionálne sa stretávali a dali nám veľmi dobré podklady na to správne rozhodnutie, že v akej podobe to bude. Ja som sa oboznámil s tými materiálmi, ktoré myslím, že zajtra dám na úrad vlády a na budúcej vláde budem najskôr teda mojich kolegov o tom informovať. Máme nejakú víziu, ktorá zagarantuje, že Slovenský vodohospodársky podnik bude stať solidne na svojich finančných nohách, ale teraz to nevyzerá, že najlepšie riešenie by bolo oba tieto podniky už v tejto fáze spájať. Presne ako hovoríte, za uplynulých 30 rokov by som povedal, že boli nejaké pozície, že áno, každý mal splnomocnenca pre Gabčíkovo Naďmaroš, ale formálne myslím, že obe strany vedeli, že to nevyústi do žiadnej dohody.
A tak aj vyzerali tie rokovania za uplynulé 3 roky. Vôbec neviem, či maďarská strana mala nejakého aj protiažka, pretože slovenský splnomocnenec, ktorý bol predchodcom pána Kasanu, nevyvíjal ani nejaké aktivity základné komunikačné s maďarskou stranou. To, čo dnes je na stole, čo sme si povedali aj s pánom ministrom energetiky, s ktorým myslím si, že máme už taký veľmi aj priateľský vzťah, je, že sme sa zhodli, ak sa nedohodnú naše teraz politické reprezentácie, tak už je jasné, že sa nikto nikdy nedohodne a musel by o tom rozhodnúť znova HAK a Medzinárodný súd. A to nemusí byť ani v prospech Maďarska, ani v prospech Slovenska. A myslím si, že tie vzťahy sú na takej úrovni, aby sme vedeli abstrahovať od rôznych už emočných nánosov, ktoré tu boli, a vnímať určitú realitu na oboch stranách, ktorá je, a dojsť nejaké dohode. Ja môžem povedať, že to, ktorým smerom sa tie diskusie vedú, naznačuje, že vieme naozaj predložiť v dohľadnej dobe reálny návrh dohody, ktorý následne, ako hovorím, my dávame na také politicko-pracovnej úrovni, ktorú posunieme na úroveň premiérov. Samozrejme, že aj na slovenskej strane čakáme, aby sa vrátil pán premiér Fico do práce a následne to budeme rokovať na úrovni vlády. To znamená, na tej našej úrovni ja mám pocit, že sme sa pohli obrovským spôsobom vpred, ale nechcem to tu teraz presne konkretizovať, v ktorých bodoch a ako, pretože toto sú veci, kde bude dohodnuté všetko alebo nič. Hej. Takže len myslím si, že tá serióznosť a tá dynamika, ako aj tie konkrétne kroky, ešte nikdy za tých 30 rokov neboli v popredí, ako je tomu teraz. To znamená, my sa teraz reálne bavíme o konečnom usporiadaní tých vzťahov. Je to finančne náročné púšťať teda tieto umelé záplavy. Je to odborná otázka, samozrejme, že ochrana prírody má aj svoju nejakú cenu. To znamená, že úplne by som nedával do popredia len ten finančný aspekt, že nám, myslím, vždy prídeme koľko? O 600 tisíc eur. Tak 500, 600 tisíc pri tých záplavách? Asi tak, no to sú, aby ste mali predstavu, že pustiť tú vodu do tých vedľajších korít, znamená asi nejaký takýto objem peňazí, o ktoré prichádzame. Ale to, čo je skôr dôležité, že či ad jedna má to nejaký význam, ak nám niekto povie, že áno, je to dôležité a má to význam. A po druhé, to, čo my akcentujeme a chceme zdôrazniť, že my chceme v plnej miere rešpektovať aj nejaké prietoky a potreby aj maďarskej strany. To znamená, aj toto je súčasť debat, že chceme byť dobrý sused v tejto veci a nehľadiť iba na to, že aký hydropotenciál vody vieme my využiť na výrobu elektrickej energie, ale aj to, aké sú objektívne a environmentálne požiadavky na maďarskej strane. To znamená, že tie prietoky dnes diskutujeme v rámci tých dohôd aj do budúcna. A pokiaľ ide o túto otázku, je to na stole, ak to možno pán riaditeľ bude vedieť lepšie odpovedať, že či to má aj ten environmentálny taký prínos. Počúvame na to aj jeden názor, aj druhý názor. Ja hovorím, pri tých ziskoch, ktoré tu sú, tak vieme to oželieť, ale musí to mať naozaj ten objektívny prínos, aký to má. Otázka znie, že či budeme implementovať načas recykláciu textílie. Akým spôsobom? My v tejto oblasti vedieme intenzívne rokovania o celkovej podobe tzv. Cirkulárneho hospodárstva na Slovensku. Poviem vám úplne otvorene, budeme otvárať otázku zákona, ktorý teda ustanovuje reguláciu PET fľaš, tak ako je nastavený, nie je nastavený úplne výhodne pre Slovenskú republiku, to znamená, bude to v celom balíku, tak jak je recyklácia PET fľaš, vieme si predstaviť, že nejakým obdobným spôsobom budeme do toho prikladať aj recykláciu textilu. Samozrejme, že celý ten predpoklad recyklácie textilu tiež predpokladá, že má tam byť nejaká zodpovednosť výrobcov. To je v podstate tá logika je presne tá istá. My dnes diskutujeme alternatívy, čo s tým textilom. Hej, tak ako pri PET fľašách máte nejaký plastový granulát, ktorý následne sa opätovne používa. Tu máte nejaký textil, ktorý sa vygeneruje a teraz sa bavíme aj o tom, aký je predpoklad znovu využitia toho textilu, akým spôsobom má byť spracovaný. Hej. A sú tam niektoré alternatívy, tak aby to malo nielen ten efekt, že sa stiahne z obehu nejaký textil, ale a zneškodní, nazveme to, environmentálne čistejším spôsobom.
ale zároveň našim cieľom je, aby naozaj sa to bralo ako druhotná surovina, ktorú vieme čo najviac využiť pre potreby spoločnosti, možno aj stavebníctva a tak ďalej. Hej. Takže tie technológie dnes sú dosť v popredí, ale to, čo je dôležité, áno, predpokladám, že stihneme ten termín, ale nebavíme sa tejto fáze len o textíli, bavíme sa o celkom nastave napríklad, čo aj s ostatnými v podstate subjektami, ktoré na trhu v rámci tej recyklácie fungujú, pretože veľa z nich je podvyživených ekonomicky. Zákon nepredpokladá, veľmi nenariaduje, čo všetko majú plniť za to, že majú platby určité. Z tohto dôvodu sa pozrieme, ako je to v okolitých štátoch a musím uznať, že na Slovensku ten trh je extrémne fragmentovaný až do takej miery, že určite tie subjekty myslí, že neplnia to, čo zákon predpokladal, že vyplniť mali. Hej. Takže leto bude úplne ideálny čas na to, aby sme to všetko dotiahli úplne že do konca. Ďakujem.